na hokejkách slovanistov antivyhazujú znova cez všetky čiary. Diváci opúšťajú svoje miesta, smerujú do bufetov a tretina končí, ale Peluš sa ešte pobije. Pozrite sa, to je v závere predcová bitka. Tomáš Peluš a hráč Slovana zo sedmičnotej rade v Spolaniach. Veľmi vyrovnaný súboj, prvý zrov Spolania, potom Peluš, ale naozaj je to pekný rozdielový moment. Obidva hráči si nič nedarujú. Niekoľko úderov padlo na jednej či druhej strane, Peluš. Razu je Peluš na Spolaniach. Ale Peluš privalil Spolaňáka a to minimálne pre Banskobystrický štadión znamená, že víťazom tohto pestého súboja je domáci hráč. Ale keď máte už naozaj boli na neodržanie, dáme Malka, máme Malé, aby sa nepovil, ale do svojej rôdne zobral Martin Peluš. A sme sa tu mi pred koncom, druhé tretiny, spolil Radeka Spolaňáka. Naozaj pekný moment pre fanúšikov, tí majú takéto situácie veľmi radi, že už môžeme tu sa rozstrojiť do tých dres, ale...